Čaute, ahojte, vítam vás u ďalšieho videjka a dneska si pozrieme videjko od René Randy a Cico Band s názvom Oh Maňo. Takže dáme si spoločnú reakciu a kľudne mi napíš niečo do komentu. Ideme na to, let's go! Takže ja mám slúchatka na hlave a ideme si počuť pesničku od René Randy a Cico Band Oh Maňo. Inak cením tento zvuk. Musím kúpiť novú stoličku. Už teraz viem, ešte nezačali spievať, ale už teraz viem, že to bude extrémna sranda. Čo sa týka klipu, tak tam to bude akože sranda. A určite aj pesnička bude viac do takého smiešného štýlu. Určite. Nemám love, sa jej páči, že aj deckám rozdávajú sladkosti a tak, takže za to cením, naozaj. Čo sa týka spevu, všetci vieme, že Cico Band, on akože vie spievať, to zase nehovorím, že nevie spievať, ale toto je myslím prebraté od skupiny Vidiek a tiež myslím, že názov majú Oh Maňo. Je to ono. Určite to poznáte aj vy, tú pesničku od Vidieku Oh Maňo. Mercedes na to pánkach zavil. More Cico, už je 18. došla podpora. Extrémne cením, že si vedia srandu z toho spraviť, že cigáni sú tým známi, že čakajú na podporu, na dávky, takže za to cením. Na sociálku, joj mamo, zoberiem si dávočky. A to sa mi moc nepáčilo. Tam začínal, myslím, že pôjdem na sociálku, zoberiem si dávočky, mohol dať namiesto dávočky, dávočku, alebo niečo iné tam vymysleť. Cico je dosť šikovný na to, takže to by som tam pozmenil a teraz som si všimol, že neviem, či je to chlap alebo žena, ale cením Randyho, že si ju vybral akože k sebe do klipu. Joj mamo, pôjdem váliť čajočky. Jaká opatrná pusa, to bola taká opatrná pusa. A to bolo dobré, že doma mám už 2 deti, skončili mi zlaté časy, tak to cením, to je dobré. A cením, že aj deťom zaplatili kebab. To akože fakt je super. Neviem, ktorý interpret takto akože kúpi deťom sladkosti, alebo takýto kebab. Neviem o nikom. Ak ty vieš, napíš mi dole do komentu. Musím robiť na časy. Ale normálne, ak pozerám toto videjko, tak som dostal chuť na kebab. Určite zbehnem dole si kúpiť kebab. Mám tu asi 150 metrov ďaleko od môjho domu kebab, takže skočím si a kebab. Nemám love, Tá stará zlatá pani, jak tam tancovala, zlatá, ona sa snažila. Tu je. Opa.
Saxofón je krásny nástroj, krásne to znie, takže sa mi páči aj to, že to tam vždy vedia zakomponovať, dá to tam trošku taký iný vibe a to je akože super. Cením toho chlapca, čo tam bol. Kokos, aké vlasy. Chcel by som také vlasy, brácho. A ja vyzerám ako vajíčko. Az machucar chayori, a pias de tos moyori, a pias latar miri chai. Cicov je spevač, on akože dobre zaspieva stále. Pôjdem na sociálku, joj mamo, zoberiem si dávočky, joj mamo, pôjdem valiť čajočky, a jede, hej. Ja aj ten kebab, hej. Robíte mi chute, chlapci. Na kebab. Nemám love, mamo, joj, nemám love. Hej, nemám love, mamo, joj, nemám love. Tento záber akože podľa mňa zbytočný. Ja chápem, že Miloš tam chcel dať akože... Či nie, pardon, nie Miloš, ale vlastne ten kameraman tam chcel dať niečo takéto, ale neviem, podľa mňa zbytočné. Prázdne to tam je. Podľa mňa tak je tam ten, ten hudobník krátko vo videoklipe, takže mohol tam nechať celý čas, akože neviem. A však OK. A už keď tak to mohli spraviť trošku tak viac profi, že mohli počkať, kým zapáľa slnko a nasvietiť to tam, aby bolo lepšie vidieť ten tieň. Podľa mňa. Finito. No. Like asi nedám, neviem. Nehovorím, že to bolo zlé, ale nejak ma to nezaujalo. Stolička. Dáva. Nejak ma to nezaujalo, nebolo to zlé, ani výborné, taký priemer asi, ako sme zvyknutí. Čo sa týka Cica, tak on zaspieval dobre a všetci vieme, že René, on spevák nie je, spieva už nejaký rok, ale cením ho za to proste, že aj Cicovi, lebo kebyže nie je Randy, tak Cico by určite tak nevyletel, nehovorím, že by nebol slávny, to nehovorím, ale určite by nebúchal miliónové videnia, to nech mi nikto nehovorí, že nie. A proste sa nie, že si vedia spraviť srandu, aj René, že naozaj on je pri peniazoch a vie si zo seba spraviť srandu, takže to cením extrémne. A extrémne cením aj to, že na ňom je vidieť, že on má rád cigáňov, že nás má rád a za to akože ho obdivujem, fakt akože super, dole klobúk. Ak sa ti videjko páčilo, tak nedaj mi ani komentár, nenapíš mi nič, je mi to úplne jedno, ale nie. Budem rád, ak mi tam dáš koment, like, odber a tak, ako ty uznáš za vhodné. Vidíme sa u ďalšieho videjka a čo ti poviem ešte. Som taký trošku, bol som chorý, takže sa cítim sa už lepšie, ale ešte nie som úplne ale som si povedal, že mám čas, som doma, že nahráme niečo, takže som rád, že sa to podarilo. A vidíme sa u ďalšieho videjka. Daj like na kanál Mário reaguje. Budú ďalšie nové videjka. Vidíme sa. Čaute.